Takže ahojte, čaute, vítam vás v novom videu a teraz si dáme let's play z Trio Showdownov. No, ako ja som trošičku viac menej hral, mám 1000 trofí, takže dáme Trio Showdowny a poďme na to. Hneď krásne, hneď načítané. Krásne. Máme finále. Celkom v pohode. Tento plamen je celkom dobrý, že ide hneď na stred. Lebo keď vy sa tam začnete krútiť, bude to dávať damage tým čestám a to proste máte veľa čest. Tí majú jedno, dobre, bum. Bum, taka. No dobre, tak to môžeme kaput. Engine kaput. Engine spadnú, pôjdem, poď na mňa, poď sa byť. Sa byť potkan. Už nepotrebujem. Dohilujem. Bum, šakataka. Posledný typek. Okay. Tak nič. Posledný nebol. Bum. Spawnuje sa aj im, ale aj my máme už spawnutého. Žuľoviť prekvapím a bum, máme win. Dobre, 7 kg, star player nie som, neviem prečo, ale proste som bore, no. Môžeme si dať kľudne ďalšiu hru, no. Ako máme zatiaľ 6 vinov, čo? No, 7 vinov a ešte mám 3 tikety, takže môžem mať dokopy 10 a keby som mal 10, tak by som bol najlepší. Takže let's play. Dobre, ideme to vyhrať. Ideme to krásne vyhrať. Po tejto hre to už ukončíme, lebo proste už nepotrebujem. No, takže načítava sa. No, máme Mortísku, dobre, dúfam, že je dobrá. Kto by si dával oného Barleyho, nerozumieť. Aha, yes, to sú boty, čo to je. No. Aha, Barley, nestratil si sa. Ja neviem, bodlový. Hashtag bodlový. Čakajte na mňa, nebudem star player, a to sa mne nebude páčiť. Ešte zabijem, nie? Že GG. Ježiši, to čo? Som dostal ten jumpscare. Ja som sa pozeral na toho môjho teammate a zrazu Engine kaput. Dobre, moja chyba. Dobre. Nič nevravím, to sa nikdy nič nestalo, to proste nejak žijem. Ja som si mal dať klona. Lebo mi to všetko dajú, tak nič. Toto radšej rýchlo prekliknem, to si nikto nevšimne. No. Dáme posledné 2 hry. A asi to... No dobre, tak pokračovanie na budúce a dáme si potom tie 2 hry. Zatiaľ. Čau.